Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Mala by som to mať vyrobenú stuhu na meno Hrčanská. Áno, máme to pripravené. Nech sa páči. A aký veniec ste si k tomu objednávali, lebo našla som tu len tento? Potrebujem iba stuhu. Bez venca? Určite, ale aha, táto druhá stuha sa mi zdá oveľa vhodnejšia. Ale to je mašla, čo sa dáva na nové auta. No tá sa na pohreb asi moc nehodí. Akože nehodí? Veď smrť je predsa dar. Beriem ju.